Do odchodu na Arnold Classic amatérov v Kolumbuse nám odstáva už len pár dní. Natália, koľko presne? Je to 18 dní do odchodu. Ty si dostriaš ako vojací meter na vojne. Koľko tréningov ešte absolvuješ? Bude to ešte 14 tréningov silových a samozrejme denne aerobný tréning robím. Takže 18 tréningov. 18 tréningov to nie je veľa. My sme zatiaľ prišli sa opýtať, akým spôsobom zvládaš záver prípravy. To by ma zaujímalo. No zatiaľ to na moje počudovanie zvládam veľmi dobre. Nie som vôbec nervózna, nie som až taká strašne hladná. Neviem, či som si na to už zvykla za tých 10 rokov, ale veľmi dobre sa cítim aj psychicky. Ty si mi vrála, že keď sa pripravuješ na majstrovstvá Európy alebo sveta, cítiš takú nejakú zodpovednosť. To znamená, že tá príprava je taká nervóznejšia. Platí to aj v tomto prípade? Absolútne neplatí. Idem úplne, ako keby som išla na nejakú poharovú súťaž, toto vedľa k susedom. Dobre sa cítim. Ja som aj predpokladala, že to takto bude. Samozrejme, že chcem, aby som dopala najlepšie, ako sa dá a bude... Ja neviem, nebude pre mňa uspokojivé posledné miesto, to je jasné, ale zatiaľ možno, že aj kvôli tomu, že tá príprava je taká, nie jednoduchá, ale je to pre mňa taká lepšia príprava, tak nepociťujem nejakú zodpovednosť. Vieš, vidno na tebe, že sa snažíš, to znamená, že to telo je také šťavnaté. Dá sa mi, že máš relatívne viac svalov ako v minulosti. Mám pravdu alebo mýlim sa? Možno, že mám viac svalov ako v minulosti, ale určite nie o viac. Možno, že iba o trošku vidím, pretože mne tá váha strašne kolíše. Ja sa podľa váhy absolútne nemôžem orientovať. Ja si myslím, že budem mať možno o kilo viac svalov, ako som mala pred rokom. Aká je aktuálna hmotnosť tvoja v súčasnosti? No moja je 55,5 kg. A ako by si chcela mať na súťaži? 49. Takže povedzme nejakých 50 kg, to je taký reálny. No, tak keď počítam s tým kilom navyše, tak 50. Rozprávali sme sa s Marianom Čambalom o lete do Kolumbusu, že vlastne treba tam vyriešiť spôsob stravovania. Rozmýšľala si už aj nad týmto, akým spôsobom sa bude stravovať počas toho letu, lebo tá cesta do Kolumbusu bude extrémne dlhá? No, vzhľadom na to, že poznám Milana Čižka, tak ten mi s radosťou neodporučí jesť nič. Takže ja som rozmýšľala jedine nad tým, že budem musieť asi spať celú tú cestu, ináč cestou do Talianska na majstrovstvá sveta sa mi to veľmi pekne podarilo, spal som v kuse, celú cestu v autobuse, v hoteli a potom nepotrebujem ani jesť, ani piť, takže predpokladám, že to bude takto. Ináč pravdu povediac je toto najväčší problém, to, čo sa ja obávam, presne tá strava, ako to bude s pitím, ale nechám to na poslednú chvíľu, vidím, ako sa tréner vyjadri. Vieš čo, my letíme British Airways leteckou spoločnosťou, čo sa týka pitia, tam nebude problém. Oni majú k dispozícii dostatok demineralizovanej vody. Je tam, myslím, že aj nejaký džús, ktorý bežne dávajú. Strava bude úplne zlá, lebo strava bude typicky letecká, takže treba to riešiť s predstihom. Ale spomínala si Milana. Aktuálne, alebo taká aktuálna informácia s porovnaním s predchádzajúcim rozhovorom je tá, že letí s nami aj Milan Čižek. Čo na to povieš? No ja sa veľmi teším. Keď som sa bála, či vôbec pôjde, či sa rozhodne ísť, pretože viem, že pre ňo nie je slázuť už chodiť na preteky. Viem, že sme otrávni pretekári, že v kuse niečo chceme a musí sa okolo nás krútiť ten človek. A viem, že má toho dosť počas celého roka, no ale veľmi ma teší, že teda pôjde a cítim sa takú trošku väčšiu istotu v tom, že možno nebudem musieť teba niekde vyťahovať pomedzi tých fotoaparátov a reportérov, aby si mi išiel preložiť, že chcem kávu. Tak dúfam, že uvidíme, no ale teším sa.